Keďže mal nedostatok záchranných člnov, väčšina z pasažierov zomrela. Znie to neuveriteľne, avšak občas sa beletria spojí s realitou tým najzaujímavejším spôsobom. Tu sú top 3 prípady, kedy spisovatelia nevediac predpovedali budúcnosť a s hrôzostrašnou presnosťou. Morgan Robertson. Americký spisovateľ a bývalý námorník Morgan Robertson napísal v roku 1898 knihu Futility. Opisovala potopenie nepotopiteľného zaoceánskeho parníka pomenovaného Titan, najväčšieho svojho druhu. Narazil na ľadovec v jednu chladnú aprílovú noc v severnom Atlantiku. Keďže mal nedostatok záchranných člnov, väčšina z pasažierov zomrela. O 14 rokov neskôr sa potopil reálny, nepotopiteľný zaoceánsky parník, ktorý bol najväčší svojho druhu. Titanic. Zhoda s knižným Titanom sa tu však nekončila. Titanic mal podobné rozmery aj rýchlosť, taktiež narazil na ľadovec pravobokom počas studenej aprílovej noci nedaleko Newfoundlandu a trpel rovnakým nedostatkom záchranných člnov, vďaka ktorému väčšina z pasažierov zomrela. Puf. Pokiaľ ťa bavia podobné fascinujúce príbehy, sleduj ma pre viac.